Ahojte, toto je podcast o politike. Volám sa Matúš Záhradník a som dátový analytik a bloger. Podcast o politike tvorím ako priestor pre komplexné rozhovory s ľuďmi, ktorí slovenskú politiku formujú, analyzujú alebo ju komentujú. Tak napnite uši, začíname. Dnes sa budeme rozprávať o komunálnej politike v menších mestách. Budeme sa rozprávať o zodpovednostiach mesta voči občanom dnes, ale aj do budúcnosti a o funkciách mesta voči okolitým obciam. O tom, či sa za pár rokov rozdiel medzi mestskou a vidieckou identitou úplne vymaže. Mestá sa tiež menia a menia sa výrazne aj obce. A podiel ľudí, ktorí bývajú v mestách na Slovensku dlhodobo klesá a tento fenomén je rarita svetového meradla. Stratí sa do pár desaťročí akákoľvek identita vidieka ako taká? Čo s tým môžeme robiť? A o čo príbedneme, ak nič nezmeníme? Mojím dnešným hosťom je Viktor Mydlo, bývalý hovorca mesta Ružomberok, tvorca podcastu Liptovcast a marketing manažer Liptovského múzea v Ružomberku. Viktor, ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A na úvod pre korektnosť poviem, že teda my obidvaja sme sa narodili v meste Ružomberok a chodili tam aj do škôl. Ty v ňom žiješ takmer celý svoj život a zároveň si tam aj pracoval ako jeho hovorca. A aká to bola pre teba skúsenosť byť hovorcom primátora mesta, komunikovať so všetkými ľuďmi v meste, počúvať ich námietky, výhrady a všetky ich názory? Aké to bolo? Tak v mnohých ohľadoch to bolo splnením takého môjho sna, pretože rodina Mydlovcov má v Ružomberku veľmi pevne zakorenené pôsobenie vo verejnej sfére, tak to nazvem. No a ja som začínal s primátorom vtedajším ešte v čase jeho politickej kampane, kedy sa nám tieto voľby podarilo vyhrať. S tým ale, že som nepretavil tento úspech do nejakého angažmá pre mesto. A po krátkom čase som vlastne tak trošku sklamaný opustil Slovensko, opustil aj Ružomberok, išiel som do Anglicka s víziou, že človek si tam samozrejme niečo zarobí, že tak akože vytvorí lepšiu pozíciu pre svoju rodinu. Čo znie veľmi fajn, akože realita je niekde úplne inde, to určite nám dosvedčia všetci naši poslucháči, diváci, ktorí mali tú česť pracovať v zahraničí. No a v istom momente, keď mi už naozaj začalo chýbať tá domovina, tak sa tento istý človek, tento primátor rozval znova, že či do toho nejdeme teda ešte raz. A ja už poučený možno aj predošlými skúsenostiami som povedal áno, ale mám svoju podmienku, že pokiaľ by sa nám to bolo podarilo, ja by som naozaj rád chcel pracovať pre svoje mesto, pretože to považujem ako takú súčasť mňa, ako človeka, súčasť takého naplnenia také rodinného osudu, dajme tomu. Takže tak sa aj stalo. Voľby sa vyhrali, voľby sme vyhrali. Rok na to prišla pandémia a ja ešte v podstate veľmi čerstvo. Ja som mal nejaké skúsenosti z médií, mal som skúsenosti s prácou z tohto sektora, ale na pandémiu nikto nebol pripravený. Takže to bola obrovská skúška ohňom, naozaj veľmi, veľmi silná. Dnes, keby som mohol, a keby to nebolo tak tragické, ako v mnohých prípadoch tá pandémia bola, tak poviem, že to bola vynikajúca škola, ako komunikačná, ktorá nám dala strašne veľa, ale nemôžem to povedať samozrejme nahlas, pretože tá škola stála mnoho životov a teda žiadna škola to radšej by som bol, keby žiadnu takú školu nikdy nedostanem. No a takto to prešlo. Pracoval som ako hovorca mesta vlastne celé jedno volebné obdobie, kedy som robil, čo som vedel a kedy som sa snažil naozaj podávať našim občanom informácie tak, ako som ich chápal ja. Častokrát možno aj zjednodušené, ale ja to tak beriem, že ja rád búram také tie predstavy o tom, že komunálna politika je zložitá. Nie je zložitá. Len treba človeka trošku na to pripraviť, že sa dá aj komunikovať jednoduchšie. Ďakujem teda, že budeme sa teda rozprávať o tej komunálnej politike primárne a o malých mestách, možno ich služby aj vidieku a nenapadne mne osobne akože, že lepší príklad ako práve takého mesta ako náš rodný Ružomberok. Trošku si už s tým začal, ale aký máš ty vzťah k Ružomberku? A možno aj taký, že neviem, historický, možno aj taký, vlastne, že tam momentálne žiješ so svojou rodinou. Áno, ja som sa vlastne doň aj dobrovoľne vrátil a to je taká zaujímavá vec, ktorá sa možno nepodarí každému, lebo mnohí z nás sme v Ružomberku alebo v ktoromkoľvek inom meste narodení a
A keď raz je človek vonka a má tú voľbu vrátiť sa naspäť, tak už prakticky po tých rokoch strávených v zahraničí si môže vyberať, kam sa chce vrátiť. Ja keby som vtedy chcel, tak sa vrátim do Bratislavy a mohol som tu fungovať. Keby som chcel vrátim, alebo idem do Košíc a môžem fungovať v Košiciach. Vtedy naozaj som povedal, ideme naspäť domov, pretože je čas nás trošku nejakým spôsobom, aspoň môjim malým príčinením, posunúť. Urobil som to schválne, pretože moja rodina sa prisťahovala do Ružomberka začiatkom roku 1920 približne. To znamená, že začiatok 20. storočia, kedy môj prastarý otec, inak sochár, má v Ružomberku niekoľko významných sôch a nielen v Ružomberku. Oni boli všetci donovalci, tí mydlovci. Každý, kto ide na Donovali, nech si všimne cintorín a je tam veľa mydlovcov a aj zo pár Viktorov mydlov, hej. Takže oni vlastne zbehli dole, pretože život v horských oblastiach nebol jednoduchý a v Ružomberku v tej dobe vznikala a rozkvitala tehelňa, kde teda bolo treba silných chlapov, tak tam vznikla pomerne veľká robotnícka kolónia chlapov a rodín z Donovalov. Je to zaujímavé, pretože tá kolónia sa dá kvázi dohľadať dodnes práve podľa priezvisk, pretože keď niekto žije v Ružomberku alebo na Liptove a volá sa buď Bula, Longauer, Mistrík, Mydlo, to sú všetko bývalí Donovalci. Takže oni vlastne prišli do Ružomberka a začali pracovať. Teheleň bola, však to bola veľmi známa, teheleň mala exporty do zahraničia. Pracovala s veľmi kvalitnou zeminou, ktorá sa dodnes inak stále nachádza, alebo jej časti na území tam, kde stála. No a môj prastarý otec sa zakrátko stal vlastne šéfom, teda majstrom celej smeny. Existuje taká krásna fotografia, kde sedia na veľkej Tatrovke a môj prastarý otec tam sedí v strede s takou baretou a môj starý otec ako malinký chlapček sedí na korbe auta a drží ho tam mama. Je to krásna fotografia, mám doma vytlačenú a zaramovanú a vždycky im pripomína také korene. Hej. No ale čo tým chcem povedať je to, že vlastne oni toto boli ľudia, ktorí ako keby začali písať takú ružomberskú históriu z našej rodiny. Neskôršie tento majster Viktor Mydlo teda mal 5 synov, jeden ešte stále žije v Michalovciach, zvyšní 4 všetci vlastne pracovali v Ružomberku. 2 z nich sú takí známejší, Artur Mydlo možno hovorí našim starším poslucháčom a divákom niečo viac. Len skrátke poviem, že bol to dlhoročný riaditeľ textilných závodov v Ružomberku, ktorý naozaj zaznamenal počas svojej práce aj svojim pričinením, ale aj samozrejme spoluprácu s ostatnými významný rozmach ružomberského priemyslu. No a druhým z týchto 2 bratov bol môj starý otec Oldrich, ktorý bol zase typografom. Typografia je jedno krásne povolanie, ktoré vymazal Photoshop dnešný absolútne, alebo InDesign, ale vtedy sa to normálne ručne sádzalo na olovené formy. Bol z toho chorý, mal z toho dnu, lebo sa to dostalo do jeho tela, ale myslím si, že si spravil svoju robotu dobre. No a vlastne toto sú ľudia, ktorí zasadili ako keby také semienko toho, že naša rodina funguje v Ružomberku a tým, že človek vyrastá v rodine, kam sa pozrie, tam je nejaký ružomberský kalendár alebo nejaké ocenenie ružomberské alebo niečo, tak ako by začína vnímať svoju domovinu nie ako miesto, ktoré je ohraničené 4 stenami domu, ale zrazu už je ti celé mesto domovom, hej. Už ako keby strácaš pojem toho, čo je vlastne osobné vlastníctvo a verejné vlastníctvo, ale už ako keby jednoducho chceš robiť dobre pre mesto, lebo vieš, že tým si robíš dobre aj sám pre seba. To je myšlienka. To je veľmi pekné. Z pohľadu toho, že vlastne si pôsobil ako hovorca, určite si prijímal veľa aj spätnej väzby na to, ako sa vtedy komunikovalo. Ja viem, že teda, že bolo to počas pandémie a to bola veľká skúška pre všetkých a úplne, že štátnu správu a samosprávu asi najviac. Aké problémy trápili ľudí najčastejšie a čo bolo pre nich prioritou, keď sa pozrieme na to mesto, nie úplne na tú pandémiu, ale vlastne, že... Vieš čo, ja by som tú pandémiu teraz nechal úplne bokom, lebo to je samostatná kapitola, ktorá má svoje vlastné problémy a svoje vlastné riešenia. Čo sa týka trápenia občanov v meste Ružomberok, tak ono je to pomerne známe nám všetkým, že jeden z takých tých hlavných problémov, a ja s tým absolútne súhlasím, že je to jeden z hlavných problémov, je práve akási absencia priestoru na vlastné bývanie. Myslím si, že sa budeme na túto tému aj ďalej rozprávať, ale ja totiž to som to ani nemusel nejak počuť od tých ľudí, ja som to počul od svojich rovesníkov, pretože naši rovesníci, cca 30-tnici, sú už dnes v pozícii, že majú
dostatok finančného kapitálu, či už našporeného, alebo požičaného, v zásade to je jedno, ale majú kapitál, ktorý by chceli pretaviť napríklad na kúpu nejakého pozemku, alebo rodinného domu, alebo nejakého miesta pre život. No a títo ľudia, ja len snímajúc ich problémy, tak viem, že mnoho z nich jednoducho nemohlo si ani nie, že dovoliť kúpiť domček v Ružomberku, oni nemali aký si kúpiť. Čiže ten veľký dopyt po vlastnom bývaní v Ružomberku je, absentuje tam ponuka a tak sa mnohí moji kamaráti vyberajú do najbližších dedín, do satelitov mesta Ružomberok, kde teda je ich potrebe vyhovené, kúpia si tam domček, žijú tam a fungujú. No a takto vlastne Ružomberok prichádza obyvateľstvo. To je alfa omega problémov v meste Ružomberok, je dlhodobo klesajúci pomer obyvateľstva, občanov, ktorý ale nemá úplne jednoduché riešenia, ale musíme sa naučiť ho vnímať a musíme sa naučiť ho brať ako hrozbu, s ktorou sa budeme musieť vysporiadať. Či už to bude v roku 2024, alebo 32, alebo 39, je to úplne jedno, ale budeme sa musieť s ním nejakým spôsobom vysporiadať. A potom ešte neskôr, ako si načetol, sa teda dostaneme k tomu bývaniu trošku hlbšie. Mňa by ešte zaujímalo, že tá skúsenosť politický vlastne si bol hovorca ako keby, že politického predstaviteľa v rámci komunálnej politiky. Je niečo, čo si navnímal ty veľmi unikátne z tej pozície, do ktorej si sa akože vtedy dostal, že niečo, čo možno médiá alebo proste, že politické strany prehliadali a ty si myslíš, že keby tomu bola venovaná pozornosť, tak sa to rieši nejak efektívnejšie pre dobro občanov, ako hovoríš. Máš takéto niečo? Musím možno povedať takú príhodu, ktorú mám v hlave, alebo aspoň teda je podstatu, že veľmi veľakrát som bol sklamaný, ako sa dokázali štiepiť záujmy rôznych politických strán a rôznych politických, alebo teda jednotlivcov, ktorí sa angažujú v politike. A veľmi častokrát sa pri tej honbe za nejakým politickým výsledkom alebo za nejakým politickým víťazstvom sa zabúdalo vlastne, že kto je adresát tej politiky. Hej? A toto podľa mňa je také veľké memento aj pre všetkých ostatných, ktorí fungujú v komunálnej politike, že ja úplne rozumiem procesom, ktoré sa dejú v politike. V zmysle, že mám svoju politickú stranu, aj keď len lokálnu, mám nejaké záujmy, ktoré chcem presadiť, niečo chcem spraviť. A teraz hádam sa so svojím oponentom. Pokiaľ je to hádka, pokiaľ je to výmena názorov korektná, tak výsledkom by mal byť vlastne návrh, ktorý je naozaj, že obrúsený oboma hranami týchto dvoch strán a o to lepší. A nie vždy sa toto podarilo. Častokrát sa úplne zabudlo na toho občana, ktorý je vlastne prijímateľom, teda adresátom týchto opatrení. Presne. A viac pozornosti sa venovalo konfliktu samotnému. A to je nie je to celkom správne. Ja momentálne čítam knižku, volá sa to Pomsta moci. Úžasná knižka o rôznych ľuďoch, ktorí sa stávajú politickými dravcami a akým spôsobom sa stávajú. A tam je to vlastne presne popísané, že občas berieme tú politiku už v tejto chvíli ako taký showbiznis. No to showbiznis nie je v pravom slova zmysle. Takže toto sa častokrát stalo. Čo sa týka médií, tak v Ružomberok je pomerne známy na Slovensku tým, že je to možno mesto, ktoré má, hádam, najviac regionálnych médií, alebo aspoň málo v tom čase, keď sme my fungovali, pretože boli tu a sú tu stále noviny, ktoré sú tlačené z verejných zdrojov, teda akože mestský dvojtýždenník. Potom je tu ešte ďalší jeden dvojtýždenník, ktorý tak sem tam troštičku konkuruje tomu prvému, potom minimálne 2 elektronické portály, bol tam nejaký blog v tej chvíli, no a tak ďalej. Mestská televízia, samozrejme. No a niekedy to bolo také veľmi zaujímavé, ale zase tiež dobrá škola pre hovorcu, pretože na jednu tému som takedy dostal otázku z 5 rôznych zdrojov. A človek tak už potom rozmýšľa, že či je vlastne hovorcom malého mesta, alebo nie je náhodou hovorcom niečoho mnoho väčšieho, hej, že... Ale je to výborné a na tom bolo veľmi dobré badať, že kto z týchto ľudí mal aký hlboký záujem o tú tému objasniť a z akých spektier sa tá téma dala vôbec poňať. Čiže
Čiže bolo to super. Nedalo sa to vôbec, že CTRL skopírovať. Nie. A zase musím povedať, že ja to tu nechcem hovoriť ani z pozície, že som bol ako nejaký výnimočný hovorca, alebo čo, nie. Bol som podľa mňa úplne bežný, takže tiež mám svoje resty a tiež na mnohé otázky som nikdy neodpovedal a tiež na mnohé otázky sa mi jednoducho strátila odpoveď a tak ďalej, tak ďalej. Ale bola to zábava. Hovorcovstvo odporúčam každému. OK. My sme sa teda v rámci nejakej tej prípravy na rozhovor rozprávali aj o pamiatkách, o majetkoch mesta, o pozemkoch, ktoré možno mesto aj získa dedením alebo proste, že nejakým odkázaním. A vlastne mesta týmto spôsobom, aj obce vlastne na Slovensku, vlastnia pomerne veľké priestory, majetky, pozemky, o ktoré sa možno nedokážu desiatky rokov starať. Ako vnímaš túto situáciu a aké sú pre a proti rôznych riešení? Ja by som možno tak začal z takej vyššej perspektívy. Každý, kto sa prejde mestom Ružomberok, a nie je to iba mesto Ružomberok, človek bádá tieto fenomény aj v iných mestách, vidí, že centrum mesta, inak celkom vyľudnené posledné roky, sa začína hromadiť, alebo teda v tomto centre mesta sa začínajú hromadiť budovy a priestory, ktoré sú prázdne. Uh-huh. A predstavujú veľkú hrozbu pre mesto ako také, nielen reputačne, pretože žiaden turista nechce prísť do mesta, kde máš v strede mesta 2-3 rozpadnuté budovy. Mesto duchov, hej? Samozrejme. Jednak takéto stavby majú veľmi negatívny vplyv na vôbec cenu celého územia, pretože mať krásny dom postavený alebo peknú reštauráciu postavenú vedľa hotela Carlton je iné, ako mať ju postavenú vedľa rozpadávajúce sa budovy, možno plnej ľudí bez domova, alebo potkanov aspoň. Hej? Čiže celé územie je tým pádom ohrozené. A na druhej strane ja vnímam, že častokrát sa súkromní vlastníci dostanú k budovám, ktoré nie sú jednoducho schopní zvládnuť. A teraz na to existuje niekoľko ciest, ako sa človek k takýmto budovám dostane. Jedna, ktorá už pomaly nie je taká častá, ale bola ešte pred pár rokmi, bola reštitúcia. Keď tvoja rodina mala v minulosti nejaké významnejšie pozemky, ktoré boli vzaté komunistami, mohla v istom momente o to požiadať naspäť a častokrát sa stalo teda po splnení všetkých podmienok, že zrazu si dostal kaštiel v nejakej obci. Na Liptove množstvo kaštielov, pokojne sa tak mohlo stať. Alebo napríklad budovu v centre mesta. No a ty pokiaľ máš bežnú robotu a žiješ bežný život, ty nemáš šancu zvládnuť budovu v centre mesta. Ty jednoducho nemáš na to zdroje, ako to prerobiť budovu. Možno aj keď chceš si ju nechať a možno vieš, že je pre teba veľmi hodnotná, ale nemáš zdroje na to opravovať. To znamená, že ostáva tam. No a teraz táto budova, ktorá postupne si chátra, samozrejme, tak začína predstavovať takéto hrozby a začína ohrozovať aj okolie. Ináč stavebný zákon to aj rieši, že každý je povinný starať sa o svoju budovu tak, aby nepredstavovala riziko pre spoločnosť. No a zrazu takúto budovu máš. Ja napríklad si myslím, že mestá ako také by mali mať zmapované minimálne takéto strategické budovy, lebo je iné mať dvojposchodovú funkcionalistickú komunistickú budovu na predmestí alebo na konci mesta a iné je mať krásnu secesnú budovu v strede mesta ako mestský dom. Hej. Ja si myslím, že mestá a samosprávy by musia mať takéto budovy zmapované. To si myslím, že aj majú. Ale myslím si, že by tu nemala chýbať odvaha použiť verejné zdroje na ich opravu. Pretože len na príklade mesta Ružomberok. Mesto Ružomberok hospodári ročne zhruba s rozpočtom 25, 26, 27 miliónov eur. Keďže hospodári s vyrovnaným rozpočtom, je absolútne jasné, že tie peniaze sa do toho rozpočtu vrátia, lebo ich to mesto vyberie od obyvateľov na podielových daniach, od všetkých, ktorí s tým mestom majú niečo spoločné. A banky sa k tebe úplne inak stavajú, pokiaľ máš cash flow 27 miliónov eur každý rok. Hej. To znamená, že ty si vieš dovoliť vziať pôžičku na niekoľko miliónov eur s cieľom opraviť túto budovu. A teraz, dobre, treba to samozrejme vysvetliť občanom, lebo občan s tým nemusí byť spokojný. Áno. Treba to rozumne vysvetliť a povedať, pozrite sa, máme tu v strede budovu, buď sa rozpadne, alebo zhorí, lebo ju zapálí bezdomovec. To
to ináč celkom bežná vec, v zime, keď tí ľudia nemajú kam ísť, tak zapalujú parkety a on to potom zhorí. Môže to zhorieť celá ulica, úplne bez problémov. Videli sme Banskú Štiavnicu, čo dokáže narobiť, keď horí jedna budova, že zrazu pokojne môže horieť celá ulica. Vziať tie peniaze na úver, o budovu sa postarať, opraviť ju a možno rovno ju len prenajať naspäť. A prenajať naspäť za dobrých podmienok a tu je absolútna istota, že tie peniaze sa budú vrácať, lebo pokiaľ ja mám budovu v strede mesta, ktorá je opravená, nová, nevidím dôvod, prečo by dole nemohla byť kaviareň, na strednom poschodí môže pokojne sedieť nejaký advokát alebo nejaká realitná kancelária a teda. A tie peniaze sa budú vrácať. No tak sa budú vrácať 20 rokov, sa budú vrácať 15 rokov, ale budeme mať v strede mesta peknú budovu. Mám taký dojem, že táto odvaha občas chýba. Ale musím povedať, a veľmi seba kriticky, že táto odvaha nebola ani za čias, keď ja som bol ešte hovorca, takže musím si trošku nasypať popol aj na našu vládu. Ale špeciálne tu musím povedať, že keď sa bavíme o Ružomberku, tak tu sú dve také budovy, ktoré si takýto princíp zaslúžia. Jedna je Legerského vila, to je vila vedľa radnice, krásna, úžasná stavba. A druhá, čo je ale trošku ťažšia téma, tak to je kaštel Svätej Žofie. Tak to je naozaj že dlhá rana na ružomberskej histórii, by som povedal. Z takej akože otázky, ktorú som mal pripravenú o tom, že či sú podľa teba pamiatky, podľa teba záťaž alebo dar, by som asi v svojej odpovede vedel niečo vydedukovať. Ono je to jednoduché. Prepáč, že ti skočím do reči. Poď. Pamiatky nikdy nesmieme považovať ako za prekliatie. Pamiatky všetky, ktoré som teraz povedal a mnohé, ktoré som nepovedal, patria absolútne pevným spôsobom do pucle, alebo teda sú súčasťou našej identity. My ako náhle začneme strácať našu vlastnú identitu, tak nemáme nič. No a teda moja otázka mala znieť, že či by si súhlasil s odpredajom do súkromných rúk, ak sa o ne nedokážu starať, ako sa to niekde často deje. Aké vidíš rizika v tom, keď sa to odpredáva, ako keby voči súkromníkom, že? Ja sa možno ešte vrátim trošku k svojej predošlej odpovedi, kedy sme sa rozprávali o tom, ako získaš nejakú budovu v centre mesta napríklad, alebo ako získaš kaštiel. Ja som o tom raz napísal taký blog. Taký kratučký, niekoľko odstavcov to malo, ktorý opisoval celý príbeh, kde som teda hovoril, že mesto by sa nemalo báť aj radikálne, pretože zákon to umožňuje, zvyšovať dane majiteľom stavieb, ktoré sú dlhodobo v dezolátnom stave, najmä v historických centrách mesta. Napísal som takýto článoček, ono to znie tak radikálne, ale vo svojej podstate myslím si, že si to zaslúžia všetci tí, ktorí sa starajú poctivo o svoje okolie a o svoje stavby. A odpoveď, ktorá prišla prakticky veľmi rýchlo na to, ako som to napísal, bola od jedného pána, ktorému som na konci aj uznal trošku pravdu, keď on mi povedal, že on reštitúciou získal polovicu historickej stavby. Druhú polovicu má človek, ktorý je bezdomová, pravdepodobne psychicky chorý, niekde v Prahe. Teraz, čo má on robiť? Toto je veľmi, veľmi vážny problém, pretože ten človek aj povedal, že on teda nesúhlasil s tým, aby mesto zvyšovalo takéto dane, lebo vraví, čo ja môžem teraz robiť, keď mám polovicu stavby a vlastníkovi druhej polovice sa ani nedoklopem, ani neviem, kde je on. Niekde môže byť už možno už mŕtvy. Kto ho vie? Hej? On asi vie, on asi ešte nebol mŕtvy, ale jednoducho máme tam druhého vlastníka, ktorý jednoducho nechce spolupracovať. Tak. Čo teraz robiť? To som sa len chcel vrátiť k tomu, lebo otázka teraz znela, že či súhlasím s tým, že by sa mali. Samozrejme, že súhlasím s tým, že by sa stavby mali predávať do súkromných rúk, ale v prípade, že sú to súkromné stavby. To je veľmi dôležité povedať. Teda ak niekto, kto má historickú stavbu a nemôže sa o ňu postarať, je vždycky lepšie, aby ten človek tú stavbu posunul niekomu, kto sa o ňu môže postarať. Mesto alebo každá iná samospráva a obec v tomto prípade vystupuje v úlohe akéhosi regulátora, ktorý by mal zasiahnuť do tohto celého procesu. Samozrejme, mal by podporiť aj predávajúceho, aj kupujúceho, aby ten obchod bol zrealizovaný, lebo je to výhliadka do pozitívnej budúcnosti, ale musí byť jasne stanovené. Je to v historickom centre, povedzme, máme tu nejaký regulatív, máme tu územný plán, znamená, že tu nebude čo chcete, bude tu strecha, ktorá je v tejto zóne. My sa naozaj musíme na to začať takto pozerať, lebo
človek ide do, povedzme, Chorvátska, vidí krásne stavby, aj do Anglicka, hockde vidí pekné stavby, ktoré majú rovnaký typ strechy, rovnakú fasádu s malými zmenami. To prostredie je nádherné. V tomto prípade naozaj to mesto musí regulovať takýto predaj. A nevidím v tom žiaden problém, prečo by sa to teda nemalo diať. Mal som to šťastie byť na jednej prednáške s človekom z Krajského pamiatkového úradu, ktorý hovorí, že má taký dojem, sám si sypal popol na hlavu, že má taký dojem, že mal by aj Krajský pamiatkový úrad trošku viacej robiť v prospech ľudí, ktorí chcú si prerobiť svoje historické stavby a nebyť im ako keby naopak, hej, nejakým takým, že postrachom. A on tvrdil, že teda mal by štát poskytovať nejaké možno finančné zdroje ex post na zjemnenie dopadov takýchto rekonštrukcií, pretože skutočne či dám plastové okná, alebo musím si vyrobiť pôvodné drevené okná, tak tie rozdiely môžu byť naozaj že astronomické. On tvrdí, súhlasím s ním, mám taký dojem, že sa to ešte nedieje, ale dobre, že sa o tom hovorí. Takže tak. A teraz prečo som povedal, ešte prepáč, prečo som teda povedal, že súhlasím s tým, že by sa mali predávať súkromné budovy, ale nie verejné. Ja vo svojej podstate nesúhlasím s tým, aby mesto sa malo zbavovať verejných stavieb. A myslím si, že mali by sme všetci robiť všetko preto, aby mesto bolo schopné sa o takéto budovy starať, alebo aspoň ich zakonzervovať, aby sa viacej neníčili, pretože v súčasnosti existujú rôzne dotačné schémy Európskej únie, existujú dotačné schémy norských grantov, existujú rôzne formy externého financovania, pričom my nevieme, možno o 2 roky príde nový, ktorý hovorí, že zrekonštruujeme historické centra. A potom by nás to veľmi mrzelo, že máme predanú budovu. A druhá vec je, to je taká možno trošku filozofickejšia, je, že my sme zdedili po našich rodičoch a starých rodičoch mesto, ktoré obsahuje nejaké množstvo majetku. Čo chceme, aby po nás ostalo, ak my začneme rozpredávať majetok? Je to veľmi jednoduché chytiť a predať budovu a postaviť 200 metrov ďalej krásne parkovisko. To úžasné, vybavené, voliči sú spokojní, odfajknuté, splnil som si sľub. Ale čo bude o 20 rokov? Toto ja o tomto hovorím, že mám taký dojem, že ako keby nie sme ešte zvyknutí sa pozerať na politiku, pretože na politiku by sa malo pozerať tak trošku s vyšším odstupom. Ako dlhodobejšie. Žiaľ, stáva sa to, že politika pre nás znamená 1 štvorročné obdobie alebo 2 štvorročné obdobia a tým to hasne. Tak to nemá byť. Rozprávame sa presne o tej zodpovednosti akože voči tým budúcim generáciám a k tomuto si došiel teda aj bez mojich otázok. Mňa by zaujímalo, že možno teraz trošku opäť, že filozofickejšie, že aké funkcie toho mesta vnímaš ty dnes? Pretože ak sa akože pozrieme na to nejako proti minulosti, hej, na učebnice napísané pred 90, 60, 30 rokmi, funkcie miest sa výrazne zmenili. Hej. Zmenili sa vďaka technológiám, zmenili sa vďaka internetu, zmenili sa vďaka službám, ktoré aj verejný, aj ten súkromný sektor dnes poskytuje z veľkej časti online, hej, že proste nemusíš už dnes cestovať do mesta, vložiť a vybrať peniaze z banky. Veľa služieb štátu vieš vybaviť cez webový prehliadač. Časom to bude asi aj kraj, možno časom aj teda okres. Čo vlastne ostane ako tá kľúčová funkcia mesta voči okolitým obciam podľa teba? Tak funkcia samosprávy voči občanom je daná najmä zákonom o obecnom zriadení, ktorý hovorí, že existujú 2 základné funkcie, základné kategórie funkcií. Prvá je, že samospráva sa musí vedieť starať a rozvíjať svoje vlastné územie. Jedna vec. A druhá kategória je, že každá samospráva sa musí starať o potreby svojich obyvateľov. Naplňať potreby svojich obyvateľov. Tieto 2 kategórie v sebe zahrňajú samozrejme nespočet rôznych ďalších starostí, o ktoré sa mesto a obce musia vedieť starať, ale vo svojej podstate je to definované správne, pretože keď sa teraz obrátim na tú prvú kategóriu, starať sa o vlastné územie a zveľaďovať ho a rozvíjať ho, tak to naozaj obsahuje všetko. A nemusí tam byť spomenuté, že mesto musí zabezpečiť optické káble po celom meste. To je logicky z toho vyplýva, že ako sa menia ľudské nároky na život a nároky na mesto ako také, tak to s tým musí prísť.
A s tým ale súvisí aj ten rozvoj územný, akože čisto, že veľkostný rozvoj územný. A s tým aj súvisí starostlivosť o to, aby v meste žili spokojní ľudia a žilo ich tam čo najviac. A to sa dá dosiahnuť zase tým druhou kategóriou, že starostlivosť o potreby obyvateľstva. A tie potreby obyvateľstva sú rôzne. To sú samozrejme ekonomické potreby. Chceš žiť v meste, ktoré ti poskytne prácu, kde môžeš zarobiť. Ty potrebuješ mať... Pardon? Bývanie, samozrejme. A ty potrebuješ mať vzdelanie, potrebuješ mať relatívne blízko čo najkvalitnejšie školy, aby si mohol. Teraz musíme myslieť aj na starobu a na starých ľudí, to znamená, že ty potrebuješ mať nejaké sociálne zázemia, lekárov a tak ďalej, tak ďalej. Je to veľmi veľký, akože komplikovaný systém vzťahov a potrieb, ktoré musia byť naplňané. A ja mám taký dojem, že my častokrát sme tak trošku zaťažení na modernosť a často zabúdame na jej opačný pól, na starobu. Ešte sa k tomu podľa mňa dostaneme v tomto podcaste, ale myslím si, že veľmi, veľmi zabúdaná téma je starnutie obyvateľstva, ktoré je napríklad v meste Ružomberok naozaj významné. Mm-hmm. Môže nás to veľmi rýchlo dobehnúť. Otázka ale znela, že čo by sme mali robiť. Tak volení predstavitelia samospráv by mali všetok svoj pracovný čas, funkčný čas investovať do toho, čo som teraz povedal. Teda starostlivosť o územie, mesto, o to neživé, čo v meste máme, a zároveň starostlivosť o potreby toho živého, čo v meste máme. Tým je to podľa mňa definované absolútne správne. OK. Rozprávali sme sa v úvode už trochu o tom bývaní, o tom, že nedostatok bývania v podstate vyháňa aj časť obyvateľov z mesta na vidiek, na také akoby satelity, by sme to mohli nazvať. Dejú sa teda zmeny vo fungovaní teda aj miest, aj obcí. Vidíš ty dnes ako keby, alebo do budúcnosti nejakú výhliadku na zmenu identít práve ľudí, ktorí odišli z mesta na vidiek a vlastne, že ako to celé zapadá do seba, do nejakého obrazu budúcnosti? Ja mám taký dojem, že migrácia obyvateľstva z mesta na vidiek a z vidieka naspäť do mesta prichádza v akýchsi intervaloch, pretože pôvodný konštrukt, alebo teda pôvodný smer, ktorým sa ľudia dostali z vidieka do mesta, sa začal rozvíjať približne začiatkom 20. storočia, keď nastupovala industrializácia. Pretože dovtedy, mnohé generácie ľudí dovtedy mali svoj daný život na vidieku, kde teda každá rodina tam mala svoje miesto na bývanie, mala tam nejaké políčko, nejaké miesto, nejakú svoju vlastnú zem, o ktorú sa starala, a tá zem im dávala úrodu, z ktorej potom počas celého roka žili. Rozvíjali sa samozrejme remeslá, nedalo sa úplne všetko vypestovať a vyrobiť, takže aj istá forma obchodu tam bola. Takto sa žilo 17., 18. storočie, 19. storočie, to 300 rokov sa takto žilo, bez nejakej významnejšej zmeny. Ja som sa rozprával raz s našim, že v Liptovskom múzeu s našim etnologom, a pýtal som sa ho, že ako sa zmenilo výbava, interiér bývania od 17. do 19. storočia, pretože len za posledných našich 30 rokov my si pamätáme, keď ešte nebol internet, a dnes už hlasovým asistentom si vytáčame, si objednáme taxík alebo pizzu, hej, že tam morová zmena nastala za posledných 30 rokov. On povedal, že za tých predošlých 300 rokov tak pribudla možno petrolejová lampa. To znamená, že mali sme tu 300 rokov relatívne rovnakého spôsobu života, prišla industrializácia a nastal významný sek vo vnímaní našich potrieb a vôbec v tom, ako žijeme. Pretože vznikali fabriky, mnohí povedia, že komunistami to nebolo celkom komunistami, to bolo industrializáciou. Vznikali fabriky, ktoré zrazu potrebovali mať čo najviac mužskej, ale aj ženskej pracovnej sily sústredenej na jednom mieste. Tam si tí ľudia odrobili tých 10 hodín alebo 8 hodín, mohli ísť domov, na druhý deň sa znova vrátili. Takto zjednodušene to fungovalo. Dovtedy človek si mohol dovoliť prísť, byť doma a 5, 6, 7, 8, 9 hodín stráviť na poli. Hej. Teraz to už nebolo možné, lebo ten človek musel byť v práci. To znamená, že už prestalo byť dostatok času na staranie sa o záhradu a o pole.
tak ten človek hľadal jednoducho možnosť, že bude bývať bližšie k fabrike, lebo by bolo bližšie cestovať domov a samozrejme veľa populácie, už sme mali nejaké škôlky, už sme mali nejaké veci, už bolo jednoducho na príťaž bývať na vidieku. Takže množstvo ľudí práve začiatkom 20. storočia a v prvej polovici 20. storočia zbalilo svoje kufre, prišlo z vidieka do mesta, pretože bola robota. Dneska sme svedkom toho, že opäť sa mení náš život a opäť už nemusíme mnohí z nás už nemusia do tej fabriky každý deň chodiť. Ak aj áno, už to nie je tak, že čakáš na 1-2 autobusy, ktoré chodia z nejakých liptovských sliačov, už si tam autom za 10 minút, keď máš šťastie a nie sú kolóny náhodou. Ani tie úrady už nepotrebuješ, až tak, ako si správne povedal, pretože už máš aplikáciu, v telefóne si zaplatíš plyn, elektriku, čokoľvek. Nepotrebuje, ako keby strácame potrebu sa opäť združovať v meste a znova sa uberáme vonka, naspäť na vidiek. Ono to nie je celkom správne, ale tam množstvo faktorov okolo toho hrá, pretože máme tu tú absenciu vlastného bývania, takže aj keby chceš si kúpiť taký domček, nemáš si kde kúpiť. Takže ako keby systém ťa vyháňa a dostaneš sa jednoducho na dedinu, naspäť na vidiek a hovorím to s plným rešpektom k vidieku, kde si tam a zrazu mesta klesajú na obyvateľstve, s tým samozrejme aj podielové dane klesajú a iné. Rastú vidiecké aglomerácie, ktoré nie sú na to pripravené, ani po infraštruktúre. Jednoducho, je to také živelné častokrát, ale profitujú z toho a to je výborné. A tak to aj má byť zase. A vznikajú nám akési také suburbárne zóny, ktoré možno niekomu dávajú zmysel. Ja si myslím, že to predstavuje hrozbu pre moderné mesto. Práve takéto územie. Vnímaš aj v okolí Ružomberka, že sa vlastne obce nejako výrazne zmenili? A ja mám nejaký svoj príklad, ale chcel by som skôr to počuť od teba, že či aj ty to vidíš, ty, čo tam žiješ. Áno, mám. Ale začal by som možno trošku inak. Nezačal by som v tejto chvíli Ružomberkom. Keď si pozrieme počet obyvateľov z posledného cenzusu v roku 2023, tak z prvých 20 priečok najviac obývaných miest na Slovensku stúpalo iba jedno jediné. Bratislava. Stúpla za 10 rokov, bolo to 12 rokov, lebo tam do toho zasiahla pandémia. Bratislava stúpla o 16% za túto dobu. Všetkých ostatných 19 miest v top 20 klesalo. Okrem toho ešte stúpali o 17%, mám to tu napísané, stúpala. 18% Senec, 16% Svätý Jur, 15% Pezinok a teda. To znamená, že Bratislava významným spôsobom gravituje obyvateľstvo. Je to úplne logické. Naopak, čo sa deje v Ružomberku? Ružomberok dlhodobo stráca obyvateľstvo. V roku 1999 sme mali 31 050 obyvateľov. Dneska máme 26 000, prišli sme skoro o 5 000 obyvateľov a to je konštantne, klesá. Naopak, všetky okolité obce stúpajú, alebo mnohé stúpajú. Máme tu napríklad obec Šťavnička, ktorá vzrástla o 28% za 10 rokov. 700 dneska má 900 a stále stúpa. Ja s tými starostami a starostkami som pomerne v dobrom kontakte, takže viem, že oni sa tomu samozrejme tešia. A ja im to samozrejme prajem, ale z mesta obyvateľstvo z Ružomberka sa pomalinky vytráca a ide. Ono to má rôzne dôvody. Mnohí Ružomberčania povedia, že odchádzame, lebo životné prostredie. Nemyslím si, že je to celkom tak, aj keď nejakú rolu na tom hrá, ale tu sa skôr bavíme podľa mňa o jednotkách alebo desiatkách obyvateľov, ktorí pre životné prostredie odišli, pretože nedávalo by zmysel, prečo človek, ktorý chce ísť ďalej od fabriky, odíde z Banična a ide do Šťavničky, ktorá je kilometr od fabriky. Na to sa ešte dopýtam. Dobre. Jednoducho, my vieme veľmi dobre, ja už to zopakujem tretíkrát dneska, my vieme veľmi dobre o tom, že alebo teda mali by sme všetci vedieť a všetci by sme mali v tom pracovať, že v Ružomberku jednoducho je veľký dopyt po vlastnom bývaní a pokiaľ bude existovať absencia ponuky, pokiaľ nebude čo ponúknuť, tak tí ľudia nebudú čakať 15 rokov, kým bude zvolená samospráva, ktorá bude proaktívne do tohto vstupovať. Oni jednoducho spália kufre peniaze a pôjdu do Likavky, do Martinčeku. Martinčeku je krásne. Pôjdu do Šťavničky. Pôjdu kdekoľvek, kde im bude ponúknuté lepšie bývanie a budú tam mať svoj život. Ale to je obrovská stratená zmarená príležitosť pre naše mesto. A ešte keby som k tomu sa vrátil, tu sa chyba stala v začiatkom 90. rokov
A to bola veľmi, veľmi vážna chyba, ktorá bola ale spôsobená tým, že vtedy sa menil aj politický systém a myslím si, že mnoho ľudí vtedy, ktorí boli aktívni v komunálnej politike, mi dajú za pravdu, že mnohí vtedy ako keby celý ten systém bol taký chaotický, že nevedelo sa, čo sa vlastne ide diať, čo sa vlastne robí, čo je vlastne kompetencia. Ale v tej chvíli mnohé obce zareagovali veľmi promptne a začali s procesom komasácie pozemkov. Komasácia pozemkov je vlastne sceľovanie parciel, pretože dnes máme, je to aj príklad, v našej rodine máme poličko, alebo máme teda záhradku, ktorá kedysi patrila môjmu prastarému otcovi, dneska je na nej 48 vlastníkov, 50 vlastníkov. Ja som si to vrátal, lebo som si rád, že by som si tam možno chatičku chcel akože na víkend postaviť, tak ja som zistil, že jedna 178 je moja. A tak som volal s geodetom, že či by som si nemohol teda to nejako... že na to treba geodetické zameranie, či ako geometrický plán, alebo ako sa to volá. A bolo mi vysvetlené, že to neznamená, že si to rozdelím na 170 malých políčok a jedno si vezmem, nie, že to je jedna 178 z každého centimetra štvorcového, takže vysporiadať to je neuveriteľná hrozba, ale teda neuveriteľná ťažká úloha. Tak som sa toho plánu aj zdal. Ale mestá a obce, ktoré proaktívne vstupujú do procesu komasácie, my vieme, akým spôsobom sceľujú svoje malé pozemky, ktoré sú kde tu mestské, kde tu sú niečie, kde tu sú nejakí obyvateľia, ktorí sa o to už nestarajú, o to nemajú záujem, tu sú nejakí mŕtvi, nezistení vlastníci a tak ďalej, tak ďalej. Sceľujú tie pozemky, dávajú to do parciel a tým pádom vytvárajú miesto, kde teda môžeme jedného dňa počítať s tým, že bude nejaká zástavba. Teraz je už jedno, či to je priemyselná zástavba alebo zástavba individuálnych bytových jednotiek. To už rieši predsa mestský plán, akože regulatív. Ale vo svojej podstate my tie pozemky potrebujeme mať spravené, pretože dneska sa deje to, že máme parcelu, aby sa to dobre rátalo o rozmere 1000 na 1000 metrov, akože 1000 na 1000 metrov. A teraz má to jeden človek, ktorý mal 3 deti. Každý z tých 3 detí má ďalšie 3 deti. A tu sme už ideme v takej jednotkovej sústave, že zistíme, že od 30 rokov máme tu fakt, že 100 vlastníkov, polka mŕtva, druhá polka v zahraničí a už je to nemožné. A toto je veľký problém pre mesto Ružomberok, pretože, a nie možno ani len pre mesto Ružomberok, aj pre také väčšie územie, pretože neviem, či sa k tomu ešte dostaneme dneska, dúfam, že áno. Jedna obrovská výhoda pre mesta Ružomberok je jeho poloha. Jeho poloha a vzťah voči iným mestám. 150 km, 160 km nad nami máme 700 000 Krakov. Aj 200 km pod nami máme 1,6 miliónov Budapešť. 200 km po oboch stranách, cca hovorím, aby sa to brátala, máme Košice, máme Bratislavu. Vynikajúca poloha. Teraz, z Bratislavy do Košíc ide D1, najdôležitejšia cestná tepna na Slovensku. Veľmi pomaly sa blíži, pre nás Ružomberčanov veľmi bolestne to vnímame, ale blíži sa a vieme, že sa jedného dňa spoja tieto dva mesta. Teraz máme tu úsek, ktorý ide kvázi, že Budapešť, Krakov, máme tu úsek R1, ktorá pôjde aj Slovenská Ľupča, a teda my všetci v Ružomberku, väčšina z nás chceme, aby šla práve Slovenská Ľupča, Ružomberok a vyššie. To znamená, že v Ružomberku sa vytvorí akási krížovatka. Už história nám dáva za pravdu, že veľmi dôležité územia boli tam, kde bola dôležitá medzinárodná cesta. Tie najdôležitejšie územia boli tam, kde bola medzinárodná krížovatka. Toto smeruje do Ružomberka. A zastihne nás to možno 20 rokov. Potrvá, kým sa to skrížne. Ale určite sa to stane. Našou absolútne najdôležitejšou úlohou dnes je sceľovať územie. Pretože jedného dňa budeme v strede krížovatiek a už asi veľa priestoru na ťažký priemysel v Ružomberku nie je. To chápem tomu. Ale nemôže to byť v Ružomberku logistické centrum? Nemôže byť v Ružomberku pokojne aj veľký e-shop? Nemôže mať svoje sklady? Má výbornú polohu všade. No ale ťažko my chceme od Amazonu napríklad, ktorý bude chcieť si postaviť nové obrovské sklady, ťažko my od neho môžeme chcieť, že dobre, tu si to môžete spraviť, ale 15 rokov vám potrvá sceľovanie pozemkov. Tak. To nestane. Znamená, že každý, kto má v tejto chvíli taký vizionársky pohľad o 20 rokov plus, musí dneska robiť všetko preto, aby v Ružomberku boli tieto pozemky čo najlepšie možné pripravené. To sa stane. A nech tie pozemky sú scelené a nech zarastajú trávu 5 rokov. Nech sa páči. Neboli by ani prvé, ani posledné v Ružomberku, a kdekoľvek inde na Slovensku. Ale musíme sa na toto začať naozaj zameriavať už teraz, pretože ani to
ani keď som ja samospráva, tak ani pre mňa to nie je o moc kratšie ten proces, že to nejaký čas to zaberie, ale potom si už je ťažko lámať hlavu o 20 rokov, keď si Amazon postaví svoj veľký sklad v Banskej Bystrici. Načetol si tú tému ohľadne klesania podielu alebo počtu obyvateľov. A ja si tiež pamätám Ružomberok v roku 2000 asi 31 000 obyvateľov. Je to pre mňa paradoxné, aj kvôli tomu, že vlastne Ružomberok patrí medzi univerzitné mesta. Hej? Že de facto on má priestor a má možnosti lákať mladých ľudí, aby vlastne do toho mesta išli študovať, však aj chodia z okolitých obcí alebo menších miest, z Liptova, Oravy, aj vlastne aj medzinárodní študenti teda chodia, väčšinou teda z Poľska, na Ružomberskú univerzitu a teda nedarí sa im v tom meste ich teda udržať a ty si už teda načetol aj prečo. Ja som teda mal otázku, že teda kto podľa teba za to nejako politicky zodpovedá, alebo za nejakú tú súčasnú situáciu, alebo proste, že ten vývoj nejakých 30 rokov, ale myslím, že sme sa o tom dosť dobre porozprávali aj vzhľadom na to, že nie je to úplne až tak politické rozhodnutie, ako je to rozhodnutie príčin a následkov, vlastne čo všetko sa dialo v 90. rokoch. Možno ešte druhý problém mám však ako otázku. Ja teda na Liptove už moc nežijem, chodím už len na návštevy a z diaľky ma však trápi tento problém a je to ochrana prírody na Liptove. Ty si to už naznačil trošku to životné prostredie, že je nejaký faktor pre ľudí, ktorí sa odsťahujú, ale že ja rozumiem tomu, že časť ekonomiky Liptova tvorí teda turizmus. Áno. Podľa mňa však tvorí je to turizmus skôr taký agresívny, nie je to úplne turizmus za krásami Slovenska. A za agresívny turizmus teda považujem výstavbu v chránených parkoch, v chránených územiach, či už je to proste, že príklad jasnej ATMR, alebo výstavbu na Donovaloch, veľké hotely, veľké parkoviská, k tomu proste, že pripočítaš dopravu a nadmerné narušenie prírody. Ja rozumiem tomu, že ak sú ľudia odkázaní na akýkoľvek príjem, ten príjem je práve z turizmu, že nebudú proti tomu bojovať, že tá priorita bude pre nich až druhorada. Ale skôr tak, že logicky sa len zamýšľam, že môžu ľudia na Liptove naozaj ignorovať takéto, že drancovanie lesov, ktoré tam je, akože zdokumentované, nelegálne, výstavbu v chránených územiach, teraz najnovšie politici povolili odstrel medveďov, vlkov, rysov, ktoré nikdy nerobili problém napríklad, hej, že prečo nie je nejaké volanie proti takejto typu politiky, pričom viem, že práve na Liptove je tento ako keby, že typ politiky silný, tak skús mi dať na to nejaký pohľad. Ja na problematiku životného prostredia nie som nejaký špecialista, ani odborník. Skôr len tak možno sedliackým rozumom poviem, že pokiaľ sú porušované legislatívne predpisy a zákony v oblasti ochrany životného prostredia, tak mesto má obmedzené právomoci, pretože on v podstate je tu nejaký úrad, ktorý má na starostlivosť za životné prostredie. To je štátna úroveň, ktorá má možnosť aj sankcionovať a ktorá má možnosť aj teda nejakým spôsobom zasahovať. My máme prijatý územný plán mesta Ružomberok, ktorý zohľadňuje to, že kde sa nachádza zóna, kde sa môže stavať a čo konkrétne sa môže stavať. Možno je to taká prekvapivá informácia pre našich divákov, poslucháčov, že mesto Ružomberok je svojou veľkosťou svojho katastra 4. najväčšie mesto na Slovensku. Pred nami je Bratislava, Košice a mesto Vysoké Tatry. Drvivá väčšina, teda veľká väčšina tohto územia sú trávnaté porasty, lesné porasty, množstvo z toho je v naozaj ťažkých ochranných pásmach, vrátane najvyššieho vrchu Ružomberka Smrekovice, kde ešte Hluchaň Tetrov má svoje územie. Neviem, či to nie je jediné územie náhodou na Slovensku, kde sa on vyskytuje. No len to, že žijeme v takom krásnom prostredí
je dar samozrejme a musíme to takto vnímať, ale v mnohých ohľadoch je to aj, nechcem priamo povedať, že prekliatie, ale je to aj opozitum daru, pretože takéto prostredie láka čoraz viac turistov, radi sa tam chodia pozerať, radi tam chodia tráviť svoj čas, pretože je tam krásne, súhlasím. No a tam, kde je množstvo ľudí, tak tam sa nájdú aj súkromní podnikatelia, ktorí to chcú využiť a tým ľuďom samozrejme poskytnúť služby, ktoré aj tak oni hľadajú a potrebujú. A tak sa začína ako si cykliť taký jeden veľký problém, že na jednej strane máme tu krásne prostredie, na druhej strane tu máme veľký záujem zo strany verejnosti, aj podnikateľskej, aj turistickej. No a oni si odporujú tieto dva faktory, ako keby čím viac turistov, tým menej krásnej prírody, čím viac turistov, tým menej hlucháňa, lebo sa bojí, on je veľmi plachý, takže uteká a už nebude, hej, a zrazu problém. Stále si však myslím, že štát je ten, ktorý to musí prísne sledovať. Súhlasím s tým, aby to sledoval, súhlasím s tým, aby každé porušenie životného prostredia bolo sankcionované v zmysle zákona. Ale mestský poslanec ani mestský primátor jednoducho nemá na to kompetencie. Môže povedať, určite možno sú nejaké cesty, ako tomu človeku by mohol dať nejakú pokutu, ale určite to nie je nič také, čo by ho odradilo robiť ďalej. Dôležitý fakt je, územný plán mesta Ružomberok musí zohľadňovať to, že tu začína ochránené územie, tu sa jednoducho nestavia. A keď sa stavia, tak sú na to orgány, ktoré to riešia. Ja teda viem, že aj po skončení funkcie, ktorú si teda zastával ako hovorca mesta, sa naďalej vedenieš komunikácii v Ružomberku, ale tentokrát už súkromne. A pred pár mesiacmi si oslávil 100 epizódu svojho podcastu Liptovcast, tak aj o tom by ma zaujímalo, keby si nám viac niečo povedal. V čom je komunikácia mesta iná od tej, ktorú teraz robíš vo verejnom priestore a možno, že akú máš ďalšiu víziu so svojím Liptovcastom na stole? Áno, my sa poslednú hodinku bavíme viac menej také politické témy. Liptovcast nie je úplne, že politická relácia. A dosť sa to snažím ako striktne aj oddelovať, dokonca v čase, keď ja som kandidoval do samosprávneho kraja, tak ani som to nikdy nespomenul v žiadnej relácii. A to vydávam každý týždeň. Normálne som si platil, chcem, aby to tak bolo, lebo to sú naše červené čiary, ktoré nechceme extra samozrejme prekračovať. Liptovcast je podcast a videokast o ľuďoch, o ktorých sa oplatí rozprávať. A tá hlavná prapodstata vzniku tejto relácie bola v tom, že my všetci vieme, že obyvateľstvo ubúda na Liptove. To s tým totiž to súvisí trošku. A častokrát počúvame, že ja idem do Bratislavy, do Trnavy, hockde, do Londýna, pretože síce mám dobrý plán, ale tu sa neoplatí robiť, lebo nie je to pre koho a tu to nevidela. A keď som v Bratislave, tak to mnoho ľahšie. Ty žiješ v Bratislave, ty vieš, že to asi dvakrát ľahšie nie je. A ja zase poznám, vďaka mojej práci, vďaka všetkým mojim aktivitám poznám veľmi veľa špičkových ľudí vo svojich fachoch. Hej, to teraz môže byť všetko od pretlačenia sa rukou až po vedu. A to, čo spája mojich hostí v Liptovcaste, je to, že všetci to vykonávajú na Liptove. A ja ich veľmi rád dávam na piedestál, že pozrite sa, im sa to podarilo a stále ostali tunak. Keby sme si predstavili takú situáciu, teraz to poviem veľmi extrémne, keby sme si predstavili situáciu, že v Ružomberku máme 50 lekárov, každý z nich odíde do Bratislavy, že ľahšia cesta, hej, tak máme veľký problém. Hovorím lekárov na schvál, akože ako 50 hociakých odborníkov odíde, tak je veľký problém. Samozrejme, tu by sa zišli, veď prečo by aj nie, hej, a v Ružomberku by neboli. My chceme naozaj robiť všetko preto, aby sa regióny typu Liptov nevyľudňovali od ľudí, ktorí môžu byť veľmi veľkou nápomocou pre budúcnosť Liptova ako takého. My ich radi dáme do Bratislavy, to nie je tým, že by sme ich nechceli dať, ale ja cítim to, že títo ľudia tu majú dôvod, prečo ostať na Liptove a ak im môžeme pomôcť len tak ľahko, že s nimi spravíme podcast, tak je to naša spoločenská povinnosť to spraviť predsa. To je veľmi pekné. A možno ešte jednu vec poviem na to, ja som kedysi o tom písal aj do novín, že na Liptove, a je to už taký profanovaný problém celkom, že pediatrická starostlivosť ambulantná, v súčasnosti sa zaviera ambulancia pre pediatrická, čo ja ako rodič pomerne malého syna beriem samozrejme veľmi citlivo, lebo sa bojím.
A vtedy som tak v hlave si načrtol takú schému, pretože ja poznám veľmi veľa ľudí, ktorí sa na Liptov prisťahovali zo západných miest, len preto, že jeden jazdí na bicykloch downhill, druhý proste má rád vodné športy, tak chce byť blízko Márii, tretí toto, štvrtý toto, piatý chce pokoj, robí IT, chce byť v peknom prostredí, mať pokoj. Existujú dôvody, pre ktoré sa mladí, vzdelaní, šikovní profesionáli vrácajú alebo prichádzajú na Liptov. Teraz som ich viac menej všetky povedal. My na jednej strane sme smutní, pretože nám odchádzajú, alebo respektíve nemáme žiadnych nových pediatrov alebo nových mladých lekárov. Máme tu proste jednu veľkú absenciu profesionálov. Na druhej strane otázka znie, nemohli by sme my lepšie trošku začať narábať s tým, čo vlastne máme, ako keby zadarmo. A teraz nechcem byť kacír, ale hovorí sa, že každý dobrý nápad začína kacír ako rúhanie. Áno. Viem si živo predstaviť, že v snahe o zachovanie ambulantnej starostlivosti alebo inej špeciálnej profesionálnej lekárskej starostlivosti by okrem toho, že by štát daroval tomu človeku na zriadenie ambulancie nejakých pár tisíc eur, myslím 60 000 dneska majú zubári a aj pediatri, viem si predstaviť, že by mesto mohlo zo svojho vlastného depozitáru, zo svojho vlastného majetku povedať, dobre, ak sem prídeš a budeš tu mať ambulanciu 10 rokov, tento 1000-metrový pozemok je tvoj. Budeš mať v krásnom prostredí Liptova, môžeš tam bývanie dať, môžeš prenajímať tam aj jedno s druhým. Je to to je niečo, čo máme. Ja teraz nechcem rozhadzovať pozemky, to je nezmysel verejné. A na jednej strane my tu trpíme, že nemáme profesionálov. Na druhej strane, tak skúšajme aj niečo iné. Evidentne tá súčasná politika nefunguje až tak dobre. Hľadajme nové spôsoby. A myslím si, že keby na škole pri atestácii pediatrov povieš 20, ktorí atestujú, že keď prídete na Liptov, dostanete od štátu 50-60 ako všetci ostatní a tu máte pozemok pri Mare. Tak verím, že 1-2 by sa na to dali dať. A možno by to bola cesta. To znie ako veľmi zaujímavé riešenie. Možno zapadne aj do tej jednej z posledných otázok, ktorú mám pripravenú. A to je, že ja teda, ako si povedal, že žijem v Bratislave, vnímam tu aj nejakú tú politiku, aj tú národnú, aj inú politickú komunikáciu. A určite to vnímaš aj ty. A mňa by zaujímalo, že či vidíš ty nejako priestor pre politické strany na to, aby komunikovali lepšie na malé mestá, napríklad aj na Liptov, aj na Ružomberok, aj na ľudí žijúcich na vidieku. Nejako lepšie. Z môjho pohľadu je to tak, že vždy, keď príde nejaká politická kampaň, tak to začína rozhodnutím v centrále, že ideme robiť výjazdy do regiónov a je to skôr taký školský výlet, kde akože chodíš navštevovať tých ľudí, že hej, aj my sme tu, aj keď síce tam ďaleko v Bratislave, ale voľte nás. Čo by si možno ty dal ako odporúčanie, že čo zlepšiť, aby tá politika nebola len takto nejaká centrálna? Vo všeobecnosti viem si predstaviť, že by sa mnohé strany, teraz naozaj nikoho konkrétneho nemenujem, ale viem si predstaviť, že by mal vzniknúť akýsi väčší tlak na komunikovanie jednoduchosti, akože jednoduchých, zložitých vecí jednoducho, tak? Pretože sú strany stredohlavého spektra, ľavého spektra, ktorí majú zvládnutú komunikáciu, pretože hovoria jasne a nemusíš byť extra vybavený znalosťami z politiky, aby si vedel, čo chcú povedať. Hej? Či už to dodržia potom, alebo nie, to už teraz iná vec. Hej? Vedia to. Odkomunikovať minimálne a teda výsledky volebné nasvedčujú, že teda väčšina ľudí tomu verí. Hej? Pamätám si istú dobu, kedy jedna v súčasnosti veľmi silná opozičná strana liberálneho typu prišla na Liptov komunikovať veci zo svojej agendy na vidiecké prostredie. Tu som sa tak zastal, že vlastne kto toto robil, že vieš, Liptov to poznáš najlepšie. Liptov a špeciálne liptovský vidiek, to sú ľudia, ktorí majú svoje častokrát veľmi konzervatívne a tradicionalistické zmýšľanie a názor na svet a nemôžeš na nich vyskočiť s
povedzme registrovanými partnerstvami. Nemôžeš. To sa nedá. Odmietnutia. A respektíve, a možno, ja nechcem okolo tejto témy moc akože lavírovať, lebo podľa mňa nie je až taká politická a súvisí s ľudskými právami ako takými, ale jednoducho ten jazyk musíš upraviť, keď rozprávaš o vidieku. Ja mám taký dojem, že mnoho strán zabudlo na to, že vidiek je hybateľom mnohých politických rozhodnutí na Slovensku, politických výsledkov. My vieme presne, ako dopadnú voľby v Bratislave, my vieme, ako dopadnú v Košiciach. Revúcej? Sme si istí, hej? Liptovské Šťavnici? No. Je to také, že ale keď pospájame všetky tie Liptovské Šťavnice a Sliače a všetky tie malé obce dokopy do jedného hýbateľného prvku, zistíme, že tento volič môže pokojne rozhodnúť o tom, ako sa bude hýbať slovenská politika a častokrát aj rozhoduje. Na toto by som si veľmi, veľmi dal pozor a mám taký dojem, že v tejto chvíli asi píše sa rok 2024, myslím si, že každý politik alebo predstaviteľ politickej strany by sa mal by mal myslieť na to, ako oddemonizovať politiku, lebo nie je to dobré aj pod vplyvom toho, čo sa stalo v Handlovej, nie je naozaj dobré, aby boli politici vnímaní ako hrozba, lebo to môže skončiť aj takto, čo je strašné. A na druhej strane ja poznám veľmi, veľmi, veľmi veľa šikovných, hodnotovo výborne nastavených ľudí, ktorí mi povedia, že ja nejdem do politiky. A s mnohými som sedel a vrajím do politiky. A sedel som aj s takými, ktorí viem, že keby šli do politiky, tak v tej sekunde sú na opačnom mojom, hej, akože brehu. Aj tak ich volám, lebo akože elementárne súhlasím, aby boli čo najschopnejší, čo akože dobrejší ľudia v politike, ale oni nechcú, lebo oni sa boja, že všetci na mňa budú teraz mrzko pozerať. A tak toto nemôže byť ďalej, lebo potom naozaj do politiky dostávajú ľudia, ktorým to je jedno, čo si oni ľudia myslia, sú zvolení a robia si z Slovenska. To je veľmi nebezpečné. Na záver, ďakujem veľmi pekne. Rozprávali sme sa teda s Viktorom Midlom veľa o komunálnej politike, o problémoch v komunálnej politike ako takej, o jeho skúsenostiach z hovorcovstva v meste Ružomberok. Aj v Ružomberku veľmi veľa, za čo ti veľmi pekne ďakujem. Na záver mám otázku. Máš nejaké odporúčanie pripravené pre našich poslucháčov, či už to kniha pre introvertov alebo podujatie pre extrovertov, aby si každý vedel vybrať? Áno, je výborná otázka, ďakujem veľmi pekne. Jedna z takých mojich najobľúbenejších knížiek je pomerne nová. Ja som si to aj napísal pre istotu, lebo ja som známy tým, že komolím mena. Je to od Miloty Sidorovej a volá sa tá knižka Nepredať, zveladiť. Je to vlastne taká case study, akože knižka, ktorá obsahuje množstvo výborných nápadov, ktoré boli pretavené do výborných riešení. Je to najmä o budovách, ktoré boli kedysi za komunizmu využívané, domy odborov a rôzne kultúrne domy. A dneska sa z nich stávajú ateliéry, stávajú sa z nich kaviárne, knižnice, jedno s druhým. A v tej knižke človek sa dočíta to, ako sa tomu združeniu alebo tej iniciatíve podarilo získať dostatok finančných prostriedkov a akým spôsobom urobili ten systém, že sa podarilo tú budovu zachrániť. Napríklad Cvernovku tu v Bratislave. Knižka obsahuje množstvo, veľmi som bol prekvapený z nej, pretože neopisuje naozaj len tie bratislavské príklady, ale zalistuješ a máš tam prakticky po celom Slovensku. Určite odporúčam každému, kto má chuť sa angažovať vo verejnosti a aby videl, že sa dajú nájsť aj alternatívne riešenia a nemusíme len búrať alebo predávať, ako to znie aj v tom názve. A pre extrovertov, odporúčam, s tými podujatiami je to ťažko asi povedať, ale odporúčam každému, ak je čas a zdroje, aby išli navštíviť zahraničie, zotrvali na mieste, ako sa im bude dať. Ja som zotrval 3 roky. To nečakám od našich divákov a poslucháčov, ale zahraničie naozaj nájsť krajiny, ktoré sú nám možno blízke a skúsiť sa naučiť z nich čerpať to najlepšie, čo tam je. Ja som toto našiel v Anglicku. Býval som kúsok od Londýna, častokrát som do Londýna chodil. Videl som tam krásne veci, z ktorých mnohé mám v hlave, že by fungovali. Už len musia vyzrieť a poďme do toho. A takto, keď sa mnoho ľudí povráti do zahraničia, zrazu zistíme, že vieme pretvoriť to Slovensko na také pekné, moderné
Takže ísť do zahraničia. No a kto chce, tak môže samozrejme prísť na Liptov samozrejme a naučí sa, že ako ten život tam vyzerá a čo nám tam vlastne chýba. Toto je teda moja rada pre extrovertov. To môžem iba odporučiť. A dnešným hostom teda bol Viktor Mydlo, bývalý hovorca mesta Ružomberok, tvorca podcastu Liptovcast a marketingový manažer Liptovského múzea v Ružomberku. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak vás zaujal podcast o politike, prihláste sa na odber najnovších dielov na podcastových aplikáciách Spotify, Apple alebo YouTube. Ak máte akúkoľvek spätnú väzbu, napíšte mi na Facebook alebo Instagram stránku o politike. Vopred vám ďakujem a do počutia na budúce.